Pekne, Láďo. Pekne. Imenoval Montana Borghino. Austin. Ja, ty Montana, Nevsky, zvyšok boti. U nich gekačko, 120 hier, 200 PR-ko, 30 000 priemen. Jak tie mapy, ja neviem, prečo všetky tu sneží zas? Sneží. Nevidíš tú mapu? Action stations. You will hate me, ale mi skarek nikdy s tebe. Kto to písal? Počkaj. Stalin. Stalin? Mhm. No a to typek ešte nevie, čo znamená moje USB. Jo, je škoda toho stavila. Takže zahafol. Aleluja. Tak nič. Ale svietila som filu. Ale Martel tam dostal pekne od niekoho. No, to ja pozerám, že ten... Asi akože... od tej Surge. Alebo od Klebra. On to nie s kým. Lebo celkom slušne ho tam sklepali. To som povedal, že idem na to Yamato, idem sa s ním zahrať na predi Austin. Ja som vystrelený do piče. Tak vraj, má to i no-go. Okay. Strašne pomaly letia tie lietadla. A keď to nechám ísť bez toho, aby som držal toto V-čko proste, tak to je... Čo ten emailman robí, kurva? Ne, to bolo skoro. Kravku vám majku jebem. Čo? Haló? Kravku, jebe nám kravku. Kravku majku? Haló? Čo to je, ty vole? That was a great battle. Roger, proceeding to assist you. Aha. OK. Vraj nemám nárok dneska dropnúť nič. Ja mám nula. 4 minúty lietania a mám nulu. Normálnu nulu. Teraz som na strane kokot. Darink, poschovali sa ešte pri mne, však vlastne tam je iba Austin.
Poschovaj sa ešte vedľa mňa trošičku. Vyjebaný potrat. No a zjedin ti, čo tam je, tam je to tretie dedečko, ne? Čo to je Gering? No niečo tam je, stále zasmokoval tam ostrina vyjebaného a Darik nie, aby toto išiel prehydrovať a ešte je úplne kokot. Úplný bez mozog, vyjebaný. No tak piču potnú. Ne, to je kokot. Ježiš. Ty bíčo. To je tam bičnutý. To je ostrý svieti. Our victory is in sight. Inak môj damage je stále akože v neskutočných hodnotách. Kámo, ja hrám to lietadlovku, ako by hral Handabar. Uéj, damage! Dobre. Aj s double floodingom. Mm-hmm. Ten teraz bude chrumkavý. Inak prečo ma napadlo zapnúť streamovec na stej do obeda do piči? Tá Montana, ona vie aj po niekom inom strieľať, či bude oni 10 minút strieľať ja po mne? Neboj, ja to Montana mala double flooding a už si ujdem. Papať. To jemu niečo mu vadí? Niečo mu zavacia? Počkaj, oni majú 5 HP. Čo kurva? Nie, halo, čo je? Ja nám nikoho nezabili. Ja ho nastavím. Do píči. Mám 20 000. Tá Montana točí, ty kripel. Točí, lebo však ja som vystrelil, vieš. Ja, ty máš. Dobre, tu koľko vyjebám. Ešte raz si po mne vystrel. Veď sa idú tie bomby. Bocku veľmi. To si robíš proste. Oni tie bomby po vyhodení sa normálne rozdelili, len aby ju netrafili. Ty kokot, tá hra je proste normálne, ja do piči trash vyjebaný, skurvený bieloruský. Aby som v nedelu tu musel nadávať. Kokot, fuj. Normálne, vieš čo, ale ja som na to aj došiel, ja presne viem čo budem robiť. Ja si objednám z Wargamingu tie vyjebané hrnčeky. Porcelánové a budem mať zapnutú kameru a za každým keď sa nastavím, tak rozviem hrnček s vlogom Wargamingu. Ja urobím takú nejakú stenu a tam to budem. Dobrá hra. Trvala úžasných 7 minút. Ja som normálne, ja som bez slov. Tam neskapal nikto. Musím povedať, že 27 zložil to mesť fajn. Celkom vydatné. Uh-huh. Lebo budeš nasvetiť dedečka, ktorá tak nejak akože síce skapali, ale ono to vlastne zabilo hru kompletne. To je super. Hm? Tá Montana si hlavne nastrieľala strašne veľa na mne. Vystrelil po mne 20 sal, ty kokot, ubral mi. Počkaj, ja presne ti poviem. Ole kopy to. Montana. Zásahy hlavnej batérie 42, ubral mi 27 000. Rusi, ten typek má 4 000 hier a 14 000 priemer na účte. Čo, tá Montana? Uh-huh. Počkaj. On má s devinovým prémiovým bajiem a priemer 18 000. Čikovný chalán. A mňa tam dobrú cajdu cinkal furt. S Karolinou 19, s Izumom 19, mama. Čikovný chalán. Čo? Bismarck 18. On nedáva na hru s bitevkou ani 20 000 damage, ale hrá len bitevky. Ja má to 27, ty kokot, no nene. Veď ale ti hovorím, od začiatku z hry strieľal po mne 42 zásahov a 27 000 mi ubral. Prečo nehrá inú trade do lodi, kurva, keď mu zemňuje bitevky, absolútne netuši, čo s tým má robiť. Ale ide mu to celkom. Ty kokot. Ja som po ňom vystrelil raz a zajebal som mu za 25. Citadelovu. Bitevky je to práve, čo by mal hrať.
Oni chalani v pláne by ho mali posadiť do bitevky, keď budú hrať CVčka. Ten ich poťahá. Handabar, ideš s nami alebo odpovieš alebo neodpovieš? Čo ty si to piče, tiež autista, nevieš odpovedať? Láďo, tá odpoveď? Dobre, bolo odpovedne. Láďo, ty bod do piči. By ti Peťo povedal. Ja už žiadneho handabara nepoznám, pre mňa je mŕtvy. Monton aj na druhej strane, ty kokot. Ole, kopí to. Oranžové. Ježiš, to je bot. Ty kokot! Ten ružový kokot. Má 100 PR-ko, 10 000 priemer na hru s Montanou. Poďte sa, ak sa volá náš Thunderer. Že The Langer. Čo si robíš, piču? The Langer. Tak Mateo, moc toto. NMAcké je kopí to. Ole, kopí to. 5 hier, 120 PR-ko, priemerný damage 10 000. Vynerieť 40%. Kopito. Rúžové kopito. Ale demon, hindias a kremlin sú dobrí. My máme raz, dva, tri, štyri, päť. Päť oni, rajčin. Kečupových. Dvacatka, desať. O, desaťka. Priemer na hru. S bitevkou. S Montanou. S Montanou. To je veľká vec, či. Ty piče, tak to už aj bod by zahral. That's not very friendly. To je čisté iba true. A Goliáš je ešte dobrý, no? To sa mi odpovedal, Goliáš je zahodný. A druhá Montana je tiež výborná. Zatoč, toko to tam niekam, no? Bot to piči. Typeček v Hindiasovi brzdí, ty kokot. Pobrzdí si trošička, ja ty si fialka. To si ty. Hneď pobrzdíš, vydrž. Ja ti hneď pobrzdím. Mne práve padol návod, zahýdia sa do ľudí a trafilo ho to. To je malé. Ty už to máš tak, že už ani nemusíš trafiť loď, hej? Dobrá odozva, nie, však to je odozva serveru, halo. Get back. Teammate, I need your support. Thank you.
koľko dále ich tam je, ak vidím bohov. Naši zase výborne hrajú. Pekovní to chalani. Najprv uhasíme dva ohne, teraz opravený plazím pekne. Kopitu to ide táto hra. Kopitu je dobrý, no? Jako ne, že by som si na ňom práve narobil damage, to mi naschvál, ale dobré. Tak potočíš to trošku s tou loďou. Lebo ty sa vlastne potrebujú vlastne lietadlové lodi, teba nebudú jebať tebi tepky dobro trajdu. A ty to vlastne nevieš, lebo ty skurve im skrv prady potrebujú. Dobre, on drží proste tú čiaru. On ide fakt rov... Ja to je proste minulé hre sa aspoň točil, teraz ide proste druh rovno. Ja neviem. Teammate, I need your support. Ja myslím, že typek práve dohral. Get back! Chceme sa zbaviť toho Goliáša alebo Hindiasa, jedného z tých dvoch kokotov. Stone the Crows. Chcel som. Hindiasa teraz ale dostal len dve. Dobre to otočil na konci. Kokot, mňa tu spotí dedečko, ono že je už tu. No. Prdka vyjebaná. Malá tupa. A naše Harugomo uteká pred Kremľom. Tak on tam aj to Goliáša. Sedí tam milí to dlakamo, tak to všetko bude veľký brúsa. No tá Shima ide stredom, tá tu budeš mať zakúku tu. Tá pôjde za mnou ma vytrpiť, ale ja tam už nebudem. Keby išla vytrpiť teba, tak mi to nevadí, horšie bude keď pôjde po mne. Kremlin s double flooding-om. Fladím, kde sa mi to zatušil? Videl, ale ja mám úplne veže na opačnú stranu. Concentrate fire on the enemy warship. OK, tak tá bola dobrá. Dostala tak za 11 bombami. Kremlina môžem jebnúť za... Aha, má Kuznecova? No, musím jebnúť.
Jebne radšej toho skurveného Indiasa. No, ale že chcú bomby. Poďme tí kokoti ma tu upália. Ten ti to nám nezlúze na nervy. Enemy battleship destroyed. Na čo mu bolo lietať? Dúfam, že tá Hargo mu začína na nej pracovať. Výborne. Koni Queror v strede mapy? LOL? Ja som mŕtvy. A ten Nick jak na pizzu. Alino Cesare Augusto. Salami peperoni. Margherita. Počkaj. Antonio Margaretti. Ruslan? Vnímaš, čo rozprávam? Ja som to nechal zomrieť pre vyššie dobro a môj damage. A prehadzuje. Torpedoes direct front. Torpedoes to port. To je s tým mŕtvejším im idú ešte torpedo? Critical footing. Zetko, dobre to robíš. Hlavne nezabudni mať tu barát. A nič. Je tu ešte niekto pri mne vlastne, alebo nikto? Nie, Hargo. Kolonel. Kolo to, keď postupíš z kapitána na kolonela, to už ešte? Gusto Villar. Hargo má rovno dve. Pomalé torpeda z Junmana, on si zaužil na dve. Problem solved, sir. A to vedel na dlho, ty kokot z Goliáša. Goliáša tak na Pikachu dropuje. A hlavne to vydrží kokot. Tá loď by prežila, ja tomu. Môžeš dropovať koľko chceš. To budeš zabíjať 5 minút. Dovolím, že to... Ale jeden heal ma piču. To mu ja najebal. Musím spozrieť tú druhú stranu, lebo ja... Ako tá lietadlovka, neviem prečo ide na Harugumo a nesvieti pre Montano a Demoina zrovna akože hindia sa s Thundererom. Keď ich má rovno tu, ako prečo to robí, ale on vie, no, asi, to čo je pre neho lepšie. A, kde som to povedal, že? A to je tá Montana z koncu. Neviem už. Možno nebude mať Ačka, preto mňa to nie je bolo tí chlapci. To bude out of AA. Som zvedavý, čo spravíte tomu Demoinovi. Tam za tým jedným kopčakom. Tak ako... Thunderer bohužiaľ nemá letadielko, no. Keby mal letadielko, tak ho nám nasadí. A srdna to bude s ním bojovať. Ale... Takisto by ma zaujímalo, čo spraví Harugumo tomu. Dobre, až aj, čo? Ďakujem. Za chvíľku ho máš pri zadku.
Provide anti-aircraft fire support. Aha, je tá pomoc to veľa, no. Pôjdeš srať. Zlá otočka, chlapček, že zlá otočka. To si bolo lepšie. Haru bol moje mŕtve. To tie rytadlovke hra dobre, no, má skryté straty. Ako Hindia s tým Thundererom vôbec nemajú záujem, akože trošku skôr? Popravde, ako keď nechcipnú, dá sa ešte niečo, ale ako... Ja zrno, kurva, ten je blízko, jak kokot. No Goliáš je už tu? Hm? Demon vychladovaný. To čo ten demon, čo je kokot? Až mohol dostal to... prvých 7 s Ladingom a dostal ďalšie. Fire alarm! Loď čelí útoku. On už si pustil ďalší hill. Battle ends in 5 minutes. Píče, mal som to ďalej. Nevadí, kokot. Aspoň 4 kusy. Veľké jak autobusy. No jo, kámo. Vúzol na 2 km, to ti je kurva zloba. Problem solved, sir. Len ho svieť pre toho Thundera. Nemusí, ja už si zabijem. Nezabiješ ho? Tva, porosím ťa. No, čo to myslíš? Jasné, ja to viem. On ťa račne vytorpí, teda piče. Ale sviču. A Thunder je poďme dobre, to je dotrieľa hečka. Tari, tari, ta, tinginari. Na takúto vzdialenosť nemá žiadna lučanca. Žiadna. Protože ty vieš lietať. Lietam v tom tiež. Čalalalalala, lietam v tom ráda. Čau, Goliáš. Dobrý bol. Goliáš, Goliáš, ako máš sa? Mŕtvy si. Kraken more, veľká ráže. Piči, hneď zasa YouTube-ová hra. Chce piči toto. Ešte som ťa nechal chcipnúť. Teda, strašne mi ľúto, že si zomrel. Mhm. Prepaď. Jasne. Prepač. Ne. Zabehli mi chlopi z nejakej kotičky. Vieš o tom, že Langer za chvíľku scipne. Ježiš, kam ide? Ďalej mi to. Piči s tými 400 uzlovými lietadlami, mama! On ešte točí! Kam točíš do píči? No dívaj sa. Ty kokot. Ten autočka isko na druhú stranu. Kámo, on to ovláda manuálne? On je normálne retardovaná pičovina? Čo chce robiť? Jako on nevidí to skore? On nemá šancu, aj keď zabije ten krížnik, tak prehral.
Jeho jediná šanca bola vojsť nám do kepu a niečo urobiť. To ako jemu piču pomôže, keď uteče. Nič neurobí s tým, nič. Akurát, že ja musím lietať ďalej kvôli nemu. Thunderer bol dobrý. Langer skapal. Zase raz. S tými to pomalými lietadlami akože dva dny výletu. Budem rád, keď ešte raz drobnem vlastne. Akože tieto hečké bomby do mňa nám dajú aj 20, ale musím dobre, hlavne dobre mieriť. Áno. Ty sa nevyjadruj k tomu. Ty, buď ticho! A predvídaj, hlavne. Ja tam... Mama, ja to tlačím aj očami, tie lietadla do píči. Máš ešte minútu. To stihneš. Vieš, jak ma nasere, keď to stočí tú loď? No tak to stočí, tomu ver, že to stočí. Už točí. Na chvíľku bude esičko doprava plné. Tvojho pohľadu doľava. Tak. Tá bola dobrá, že? Dostal. Kojenec. No nemecké oné paluby sú blato. Na americké bomby. S menom stočku. Ja tam nezdiam prileteť, ne. To nejde proste rýchlejšie. Je na kokot. Mohol som nad ním odstať letieť, depiče. A to si mohol? Neviem, prečo si neostal. Prečo som od ťa odletel? Bože môj, ja som autista. Tak si ho mohol dropnúť druhýkrát bombami. Bože, ja som ko... Akože ja na to, kedy som chcipol, mám 1 kg a stovku. Dobre, minulý hra som mal 27. Teraz som to urobil, že krát 10. Pekne. Kámo, ale Hindias musel niečo zahrať, keď má 2800. Čo, keď ťa zhral dobre? Jako živelka, spojenec, dreadnought, veľkoráže, kámo, pochvala. A inak akože aj Emil má nejmácky prvý. Čak áno, keď ho zvyšok hral hovno. No ale ako 1300 po zlietadlovkou. Ale dobrý, ale dobré staty. Tam pochvala, ten bol dobrý. Aj to Zetko hralo fajn. Máte 4 kontajnery, ty kokot. Na sa samé smeti pojebané tam. Na žanri si veľmi zahral aj GKčko. Ale chudák, ty vole, tento, tá Montana, bože. Sir Cookie Eater. Problém išlo pekne, no. No. A to som tej Montana nal tak veľa. 62,9 to. Koľko dostal požiarom? 10 hier. A budem mať 1000 hier na Shikishime. Už? Ty vole, som urobil s tým skoro milión v čistom, hej. Mama, pekne. Hezky. Aspoň som si vynáhradil tú prvú hru hnusno.